Zdravím vás v novom vlogu. Radek už odišiel, toto bol jeho rezort. Len Erik má odtiaľ to prenajatý skúter. Je tu krásne, majú tu bazén, ja tam bazén nemám. Preto občas, to je kúsok, ja si sem odbehnem. A odtiaľ to si aj prenajme skútre z tohto hotela. No a Erik už tu je. Dneska, takto, s Erikom budem cestovať najbližšie XX vlogov, pravdepodobne. A je dôležité, aby som vedel skútrovať. Ja som nikdy neskútroval, Erik skútruje. Tak dnes bude mňa a ešte tajskú kamarátku, ktorú dneska spoznal, skútrovať. A zároveň vám ukážeme, ako skútrovať. Takže ja sa teším, čakáme na jedlo. Tuto je Erik, akurát idem, no... Erik, tak čo, naučíš ma dneska skútrovať? Hej. Zajtra môžete ísť obidvaja na preteky s tajcami skútrovať. Ani tá jeho tajská kamarátka nevie skútrovať, tak obidvoch nás bude učiť, bude to zaujímavé. A takto sa komunikuje, ona vôbec nevie po anglicky, my nevieme vôbec po tajsky, ani no, po anglicky vieme. Takže ideme skútrovať, ale predtým sa ešte najeme a ideme do bazéna. Pozrite na ten výhľad, čo hovoríte na tú pláž. Ja sa neviem nabažiť tejto pláže. Tým tajským dievčatám, oni si veľmi radi hľadajú týchto cudzincov, čiže ak chcete nájsť nejaké tajské dievča niekde, kde prídete, stiahnite si Tinder alebo takú aplikáciu, volá sa, že Thai Friendly. A tam začnete písať tým dievčatám a mnohé z nich sa s vami chcú stretnúť. Je to zvláštne, ale väčšina z nich, že vraj sa im nepáči, nechcú tých svojich miestnych Tajcov, chcú Európanov. No. Tajské dievčatá nechcú ísť do bazénu pred tým, ako zapadne slnko, aby sa neopálili. Čiže nechce ísť teraz do bazénu? Teraz mi to povedala, že nechce ísť, kým nezapadne slnko. Tak sa budeme v tme kúpať? Vravíme, že je veľmi studená voda, že potom nám bude zima, tak povedala OK. Ako som vám hovoril v jednej časti, trable na cestách, tuším tá posledná časť trable na cestách o Dominikánskej republike, kde som išiel s nejakými babami miestnymi sadnúť a povedal som im, že si môžu kúpiť, že im kúpim nejaké pivo, tak nech si vyberú. A oni si tam naobjednávali v španielčine za mojim chrbtom jedlo, ktoré má potom celý podnik nutil zaplatiť. Tak tu v Tajsku je presný opak. On sa vyslovene spýtal toho dievčaťa, že pre ňu je to drahé, akože táto reštaurácia trebárs. On ju pozval, hej, že kúpi jedlo a ona povedal, že nie, ďakujem. Takže toto je dosť taký prvý taký zásadný rozdiel medzi Dominikánskou republikou a Tajskom, alebo dievčatami v Dominikánskej republike a v Tajsku. Tak čo? Jak to vyzerá? Oni sa neradi kúpu, ale nakoniec zlomil tajskú kamarátku, toto sú ich plavky. Pozrite, aký je Erik opálený. It's cold, cold? Studená, je strašne. Cold? Svadobná cesta. Za týmto výhľadom. Happy honeymoon. No. A to sa poznáte koľko? 7 hodín, nie? Alebo tak, nie? Máme tu jedlo za 120 batov, čo je konkrétne 3 eurá. No takýto výhľad. No a Erik je taký milý na tajské dievčatá, že okrem toho, že dneska naučí skutrovať, ju naučí aj plávať, ona nevie plávať. Inak, neviem stále jej meno, spýtame sa o chvíľu. Silný vietor teraz zrazu vyšiel, keď som vyťahol kameru. Už aj cedula padla hen tam akurát. Ona vyzerá byť také skromné dievča, že vraj je na ostrove Koh Samui iba 2 týždne, predtým žila v Bangkoku a pôvodom je z Isamu, čo je chudobná štvrť, odkiaľ je veľmi veľa dievčat. Veľa dievčat je takých, čo nazvime ich freelancerky, čo hľadajú rýchly profit, rýchly zisk, hej. Ale potom sú také dievčatá, jak je ona, že oni nechcú byť freelancerky, oni si chcú nájsť partnera. What is your name? My name is Gina. Gina. And your name? Erik. Pomaly nám zapadá slnečko, ale konečne aspoň vidíme slnko, lebo boli oblaky. Tu sa dopíjajú drinky. Zúrivo. Čo? Nealko, samozrejme. Ja, nealko? Samozrejme. Čo tam je? Mixfruit. A Jenny. Slečna tuto vybrala. Jenny, je? Yeah? Dobre si pamätal meno? Jenny? Your name is Jenny? Gina.
To mi pripomína jednu černošku z Ameriky. Trochu tam boli zmetky na bazene, lebo tá ženská za nami prišla, že nie sme hoteloví zákazníci, že máme sa každý zaplatiť 100 batov za bazén, čo sú nejaké 2,70 €. Ale nejde o to, ale nemám rád takéto veci, lebo napríklad včera sa mi stalo, že sme boli dohodnutí, že platím nejakú sumu a posledný deň prišla za mňou, že mám ešte takúto sumu doplatiť. Povedala 1000 batov, že elektrina a cleaning, čo vôbec nebola predtým dohoda. Čiže už druhý deň po sebe sa mi to stalo, hej. A okrem toho ja som od nej pýtal uteráky počas tohto dňa a nedala nám uteráky. A my sme si naobjednávali v reštaurácii, ja som mal jedlo, pitivo, čiže ja som... Väčšinou to je súčasť reštaurácie, hej. No a Erik teraz učí Ginu skutrovať, aj mne to ukáže o chvíľu. No a toto ma nahnevalo, že prvá vec, čo ma nahnevala, že to povedal až potom, jak sme sa okúpali, že musíme zaplatiť. Keby mi povedal dopredu, že pozor, tu sa platí 100 batov, tak poviem, že no už sme tu, tak kašľa na to, dáme 100 batov, hej. Ale teraz ona to povie po, takéto veci ja nemám rád, nedohodnuté dozadu veci. A druhá vec, čo ma nahnevalo, je to s tými uterákmi. Som pýtal uteráky, bol zaťahnuté chvíľu. A bola dosť zima a nemal som sa čím utrieť, keď som vyšiel. Ona, že nemá žiadne uteráky, že nám nedá. Tak za čo mám vlastne platiť, iba čisto za bazén, alebo ja neviem, no. Ono je to podobné, jak s tými... Nie kabanami, ale s takým aj kabanami. Alebo s takými miestami na lehátkami, dajme tomu lehátkami, hej. Vy keď si tam lahnete, tak príde za vami človek a povie vám, že pozor, tu sa platí. Že buď zaplatia, alebo musíte odísť. Hej. A to všade tak funguje, keď niekde, keď vám to nevedia povedať dopredu, hej, že nedali všade cedulky alebo niečo. Tak ona mala prísť, povedať, že budete platiť 100 batov, alebo bohužiaľ nemôžete sa kúpať. Ale ona nás tam nechala kúpať, neviem, hodinu sme sa tam kúpali a potom príde, že musíme zaplatiť 100 batov. To ja nemám rád také jednanie, hej. No, šoferuje? Sama ide? Mám osobnú šoférku od dnes. Ty vole. Ona nikdy nešoférovala? Aj nie, ale nevyzerá to tak. No, tak mi vysvetli, že čo mám urobiť, no. Jak to funguje. Toto. Naštartujem, to aj druhý budú vedieť. Najskôr otočíš, hej, no. iba prvý. No. Druhý. Teraz idem, tu je spojka. No, dobre. Čiže čo mám urobiť? Stlačím spojku prvú. Áno, áno. Spojku. Spojku, teraz. Naštartujem motor. Dobre. Tu mám plyn. A spojku používaš iba keď naštartujem, či aj pri niečom inom? O, brzda je tiež. Čiže tiež brzda. S brzdou spojka. Už brzdíš. Brzdíš, prevažne hej, brzdím touto ľavou brzdou, ale keď už napríklad si vo veľkej rýchlosti, tak brzdím obidvoma. Vieš, ako to myslíš? Dobre, dobre, tak idem to vyskúšať ja. No poď. A budeš za mňou, alebo čo mám robiť? Ako, a počúvaj, ako som si všimol takú vec, že občas niekomu tí začiatočníci nejak niečo urobia a rozbehne ich to a idú rovno a niekde... Na čo si mám dávať pozor? Na to si dávaj pozor. Strašne opatrne robí v začiatku s plynom. Nech sa nestane to, že... Lebo veľa ľudí spraví, že pocení to, pridá veľmi plyn, ako teraz napríklad ti predvediem, hej? No. Že chcem sa len pohnúť. A zrazu ťa prekvapí to, že dám priveľa plynu a spraví toto. No. A vtedy máš čo urobiť? Hneď brzda proste a pustiť brzda? Plyn a pustiť plyn. Musíš dať pustiť plyn, znamená dať takto dopredu, hej? Nie. Čo znamená pustiť plyn? Ja keď ho mám, pozri, ja ho mám takto. No. Teraz ho pustím. Počkaj, ale ja sa nemôžem pustiť rukovete, ne? Či čo mám urobiť? Ja jednou rukou viem šoférovať. Musíš proste. A nie je to tak, že to dáš dopredu, späť, nejak, ne? To tak, lepšie ne? Je, keď spravíš toto. Lebo aha, sa okamžite vrátiš. To sa mi, no, toto mi nebolo nikdy jasné, toto sa mi popravde trochu... Nerobíš takto, nerobíš takto. Hej, to sa mi popravde moc neľúbi, no. Dobre, idem to vyskúšať. Naštartujem, to jedno. No, tu sa ti rozblikajú všetko. Počkáš, počkáš vždy, ako ručička ide na späť. Hej, nikdy nerob to, že je počúvať. Nikdy nerob to. Teraz museli aj mali vysmiať.
teraz na spal prišli 4 15 ročné dievčatá na skútri, aby som v Európanke, aby som videl, vyzeral za najväčšieho idiota. No, otočíš a vždy čakáš, Maťo. Teraz pustím. Pustím tú spojku, hej? Áno. A už pomaly ide. A ty ide za mňou, či čo? You're slow. Slow, yeah. Teraz jak to vypínam? Jak to vypínam? Otočíš kľúčikom. Dobre. You, now you. Teraz ideš ty. You are going now. Jej to išlo dobre. You alone? No, ináč... Toto je dôležitá vec, čo mi povedal, čo mi predtým nehovoril, že musíte začínať s nohami vedľa, hej? Ona to zvládne podľa teba? Tak ona už skútrovala, ona klamala, že... A keď ja nezvládne, tak to bude Radková. Radko to bol ubytovaný na hoteli, pár dní, tak to pripíšeme na jeho účet. Azo, jaká je šťastná. Každý sa ti nakláňa inám. Good? Aha, ona ide, tiež používa nohu, keď už ide pomaly. A treba mať vždy ruku ľavú na brzde. Ah, good? Ah, you very good. You scooter before, yeah? Ah, neviem vôbec po anglicky, no. Máme prenajatý skúter tuto vedľa od hotela. No, budem potrebovať trénovať, ale je to veľmi ťažké, keď sú dvaja ľudia, keď ešte niekto sedí, no. To si ešte netrúfnem vôbec. Prvú úspešnú skúšku mám za sebou, zatiaľ sa neodvážim, zatiaľ iba na parkovisku a my sa presúvame späť na vilu a ideme asi niečo popiť. Už zapadá slnko, tak skutrovanie necháme na ďalší deň. Len ono je to ťažšie, čím viacej ľudí máte na tom onom skútri. Lebo som tu videl aj piatich na skútri, že malé dieťa alebo dve malé deti stali vpredu, ďalší alebo... Traja, štyria proste na one. Včera som videl chlapa nie s opicou, ale s orangutanom na skútri. Mm-hmm. Dobre, tak ideme. Traja na skútri. Je to nové ráno a nový deň. Sme v reštaurácii, ty čo si objednal? Kurácie na zelenine z kešu. A koľko to stálo? 70 bátikov. To je nejaké menej ako 2 eurá, ne? Áno. A ona? Gina, čo to je? Gina, what is this? Fried rice. It is fried rice. Fried rice. With sea. With sea. A to si učil? Seafood. Oh, very good. Ona nevie vôbec po anglicky, on ju včera učil trochu anglicky, no, takže... Ja samozrejme ešte čakám na jedlo, lebo... Vždy ja musím čakať najdlhšie, no. A tu je gazdina. Hello. A teraz povedz, jak ti chutí tento červené, čo máš na to napitie. Toto? Aha. A urob taký...
Nepitné, nepitné. Opačný výraz tváre, vieš, že keď sa napieš niečo strašne zlého a taký násilo, že super, jaj. Je to nepitné. Do všetkého tu dávajú strašne veľa cukru. Aha, tak presladené, okej. A už mám aj ja, pozrite. Každý dostávame polievku extra zdarma. Thank you. Ja som si za ňu zaplatil, 70 bátov. No to je v cene ako. Sup. Oh wow, thank you. Takže dokopy platíme asi 5-6 euro, ne? Super to vyzerá. No. Čína, have a nice food. Či jak sa to povie? Bon appetit. Bon appetit. Guten appetit. Guten appetit. No, ideme na to. Nachádzame sa v mestečku Natong. Nachádzame sa v prístave. Celý Koh Samui má niekoľko prístavov. Natong by mal byť, ak sa nemýlim, aj také hlavné mesto. Nie je to taká nejaká turistická destinácia tento Natong, to je viac menej Chaweng a Lamai. Vidíte, tu máte aj nejaké nákladné lode alebo lode, ktoré sem dovážajú ľudí. Máte tu celkom pekné more, tam je pekná pláž, tam sa pozrieme neskôr. Ale vy sa viete premávať medzi ostrovami, napríklad aj z tohto Natong Pieru, Natong prístavu. A pozrite tam, na aké ostrovy môžete ísť za koľko, hej. Tam máte ostrov Koh Tao za 700 batov, Koh Phangan 350, čo je ten vedľajší ostrov, čo asi budete chcieť pozrieť, keď už ste tu. Na tento ostrov Koh Samui sa väčšinou lieta z Bangkoku priamým letom, ale to idete na súkromné letisko na ostrov Koh Samui. Ja som napríklad platil z Bangkoku 135 eur, čo je dosť veľa, hej. Možno niekedy vychytáte letenku aj za 70, tak. Ale tu nedaleko je pevnina, nedaleko ostrova. To sa volá, že Suratany, mesto Suratany. A tam letá lietadlo za 20-25 eur. A odtiaľ môžete ísť potom za 600 batov, čo nejakých ďalších, neviem, 20 eur loďkov, hej. Čiže máte to dlhšie, ale lacnejšie. Možno aj o polovicu, možno aj trochu viacej. A potom tu môžete chodiť, ísť na Phuket, dokonca môžete ísť na Krabi odtiaľ, to za 1100 batov, to je nejakých 30 eur. A máte tu aj ostrovy ako Pipi, ktorý už bol vo vlogu, za 2100 batov, ale to je dlhá plavba, 8.30 až 17.00, no. To je celodenné v podstate. A máte tam aj Koh Lanta alebo Koh Rayleigh. A my sme tu. A kde sme? Koh Samui. A to Pipi je tuto. A niekde sa mi zdá. A tam ako idete, je dosť možné, že to vás prevezú sem, potom autobusom sem a potom a zase loďou. Tu už dole by mala byť Malajzia, ak sa nemýlim. Čiže to pôjdete viac spojmi. No a potom po ostrove vás prevážajú aj takéto mikrobusy. Alebo môžete tieto mikrobusy stojať tak, ja neviem, 5 dolárov, hej. A v podstate po celom ostrove, možno trochu viac. Potom sú tu taxíky, kde stoja tak 600 bátov, 500-600 bátov z jednej strany ostrova na druhú stranu ostrova. To je nejakých, ja neviem, 12 euro. A motorbike taxi, že vás preveze na motorke taxikár, to stojí nejakých 350 bátov, 300, možno 250 bátov z jednej strany na druhú, čo je nejakých ešte menej. Takže to je také menšie inštrukcie ohľadom toho, ako sa premiestňovať na ostrove a z ostrova Koh Samui. Inak tu nedaleko je trh. Tam sa pôjdeme tiež pozrieť. A tam máte ďalšie molo, ktoré vás zrejme... Lebo inak toto more je také, že je tu veľmi plitká voda. Veľmi ďaleko, preto také svetlé farby tej vody. Preto museli postaviť molo, aby tam mohli tých ľudí hodiť na loď nejakým spôsobom. A tu večer bývajú tu po obede také trhy a tie si pôjdeme pozrieť. A toto je miestna čaká. Keď si chcete zaskateboardovať, tak môžete tuto. Na Urampe. My teraz riešime, ako Ginu dostať do mestečka Chaweng. Erikovi sa moc nechce ju tam odviesť, lebo to je tak na skutri, on pôjde tak opatrne, že taká hodina späť a zbytočne 2 hodiny, tak je vybavujeme mikrobus, ktorý by mal stať nejakých 3 dolár, 3 eurá.
Uvidíme, len je to také pomalé, lebo ona vôbec nevie po anglicky, tak cez ten mobil furt si to prekladajú. Erika s Gino si odskočili pre jej veci, lebo si zabudla nejaké veci u nás na dome. A nedaleko miesta, kde sme jedli, sa nachádza takýto chrám. Opäť je zlaté farby všade, zlatý Buddha. Tuto spí predávač metiel. Pred chvíľou, hodinu dozadu behal po ulici a vyklikoval a predával metly, ale asi nič nepredal. No zase som si všimol jednu vec, že v tých chrámoch niektoré veci sa opakujú, hej. Všimol som si, že tento strom života, avatar strom, majú takmer pri každom chráme. A ďalšia vec, čo je v týchto chrámoch, sú psi. Strážcovia Budhu. V každom jednom. A dosť veľa tých chrámov má blízko aj škol. Toto, že v tomto meste, Naton, je to snáď druhé takéto miesto, kde majú hneď školu vedľa chrámu. A pozrite, aké je to tu všetko zase pozlatené. Máme Budhu, tam je nejaký zelený jeho strážca asi. No, a pozrite, no, už psi štekajú. Jeden tu už aj na mňa štekal. Ste sa ma pýtali, že či už že niektorí v komentároch, alebo ste mali aj vy problémy niekedy s tými psami. Inak tu bývajú budhovia, mnísi. Oni sú dosť uznávaní, pred chvíľou tu nejaký behali. A zrejme tu majú nejaké obrady. No a tým psom, pozrite, tu sú dvaja, tak poďme ich skontrolovať. Podľa mňa zas budú na mňa štekať. Oni v týchto chrámoch dosť štekajú na mňa. Aj tí pouliční psi dosť veľa štekajú, hlavne v noci. Oni ako keby si chránili svoje teritorium. Ale zatiaľ ma nikdy ani jeden z nich nekusol. Ako keby platilo, že keď, jak sa to hovorí, keď pes šteká, aj pes, ktorý šteká, tak nekúše. No, takže to je zatiaľ také pravidlo. Oni tu ležali, tento tuším na mňa štekal pred chvíľou. A toto bolo, už som sa zlákol, že ma ide kúsnuť. Asi zabudol na to, že na mňa štekal. No to ja neviem, čo je, tu sa asi niekto modlí. A zdá sa mi, že presne tu bol ten mních. A veľa ľudí si sem chodí tak odpočinúť na lavičku. Veľa. No. Je tu zatiaľ jeden, ten predavač metiel. Ale to skôr po obede. Oni si sem prídu tak oddychnúť. Mne už nič neostáva, iba čakať na Erika s Ginou. Cestu, ktorú mali zvládnuť za 15 minút, už tu čakám hodinu a pol. Nemám rád takéto nedochvíľnosti. No, ale aspoň som vám tu niečo natočil. A tu je ďalší taký mini strom života, z ktorého visia takéto veci. Jedna vec, čo sa mi fakt veľmi na Tajsku páči, pozrite na to, ten počet slnečných dní, čo tu oni majú. Už teraz mi veľa ľudí vyplakáva na Slovensku, že majú furt zamračené. Pozrite, deti sú na prestávke. Mladí Tajci. Sa budú predvádzať. Áno, presne. Dance. Aj u nás by toto robili deti? Asi áno, ale to je menej realitná tá kamera. Čo? Aha, noví prichádzajú. A všetci majú rovnakú uniformu. Veľa ľudí, a vieš prečo majú rovnaké uniformy vo veľa štátoch? No jasne. Prečo? Aby si nezavideli, aby boli rovnocenní. Áno, presne. Aby začínali kvázi na rovnaké štartovacej čiare, čo sa týka. Hej, ale aj na tej závisle. Tak poďme ich bližšie natočiť. A prečo to tak sedia? Čo? Zaspievajú nám, pozeraj. Hello! Čo hovoríš? Super. Gina? Je chudáci, majú rúška niektorí. Ale niektorí nemajú, takže asi nakazané od rodičov.
na víno, ich prišiel nás rozkúsať. Nejak čudne na mňa pozerá. Tu predtým na mňa vybehli psi. Aj na mňa, no. Sú rozdelení, dievčatá sú napravo a chalani naľavo, že? Koľko tých blondiakov si narátal? Tu ani modré oči nenájdeš. Modré oči nič, no. Blond a modré oči sú vo svete rarita. Aha, tam je English class. English, no English? Do you speak English? No? No? Nehovoria. Dete, jak sa tu ona dáva na nás pozor. A prečo tu takto sedia? A vysvetlí mi to už niekto. A ten Buddha, no majú to tu pekne urobené celkom. Tá škola možno vo vnútri je jednoduchá, nevidím tam. Neviem, či sa mi to zdalo, tuším, učiteľia majú rovnaké uniformy. Aha. Aha. A oni sú bosí. Pozrite, bosí. Nechcem im tu stúpať. Takto tam sedia na zemi, no. Že? Všetci sú bosí, čo som si všimol. A sedia tam na zemi, ako keby nemali lavice. Hello, hello. No, podľa mňa ani nemajú lavice. Majú? Ideme sa pozrieť ďalej? Aha, jak tam sedia, no. Hello, hello. Učiteľ. English. Á, sú tu lavice. Á, majú. English. No English, hello. A rovnaké tepláky, aké majú, že? Hello. Počul si, čo povedal? Že hello, what the fuck. Koľko ich je, že? Kosamujčania. Mali kosamujčania. Polovica tých detí si povie, aha, chodia tie peniaze. Aha, neviem, čo robia. Hello. Akrobáti. Už veľa pozornosti putáme. Pomeň rýchlo preč, hello. Bye bye. Aj tu aj preliesky. Ja som tu už bol predtým a takto vonku, keď sedeli, tak mali telocvik. Aha, idú cvičiť, hej. Erik práve zvažuje, že si pôjde zahrať futbal. Vieš aj nejaké fintičky, Erik? Jasne. Pozri. Sieťky nemajú. To nevadí. Aha, chalani idú hrať futbal, tu sú dievčatá však. Koľko sa všetci aký podobný. To isté si oni vravia o nás. No. Tie dva copy. Pozri, koľko dievčat tu má dva copy. Vše? Všetky baby majú dva copy. No, to je nejaké predpísané? Gina má rada psíkov, ale tento na mňa štekal. Pinky. A trochu je špinavý, tu má niečo zalepené. Stinky. Stinky. Stinky? Smrdí? Tu sa hrá nejaká dievčenská hra. Aha. Tuto hru nepoznám. Ja to poznám. Vo fotbale sa to volá, tuším, bago, nie? Ale toto vy... Počuj, Erik. Nemá to trochu zložité, tá baba v strede? A 20 dievčat si hádža loptu a ona musí chytiť. Obdoba futbalového baga. No však hovorím, no.
Celú hodinu bude jedna behať podľa mňa. Čo? Tu sa hrá nejaká obdoba hádzanej, ale s tým, že nedriblujú o zem, ale iba hádžu po výške, no. A hrajú na goly. A keď to chytí, tak nikto mu nemôže brať loptu. Ó, chytil. Takže taká novodoba hádzana. Tak a my ideme ďalej na ďalšie miesto ešte pozrieť, kým sa rozlučíme s Čínou. Gina, how are you? Hey, fine. How old are you? I am 27. What is your name? My name is Gina. Where are you from? I am from Buriram in Thailand. Oh, very good English. Very good. Good. Thank you. Good feature. Zase ma našiel nejaký pes. Pozri ťa. Strásca. To už je taký starší. Ja ho budem ignorovať. Keď už ide tak blízko, treba sa otočiť. On si chráni teritorium, proste to je strast. A musí dávať pozor, aby ma náhodou nepokusil. Vidíte, aký agresívny. Zatiaľ ma žiadny nepokusil, ale... Keď im dáte šancu zo zadu, niektorí môžu. Keď sa otočíte a dobre sa im nepozerať do očí, no. Lebo to ich provokuje. Ako každé iné zviera. No a my ideme tam k tej nádhernej pláži, kde sa rozlúčime s Džinou. To je názov tohto hlavného mesta, Koh Samui, Nathong. A toto by mal byť podľa mňa Nathong Beach. Aj keď niekto mi, Erik mi hovoril, že to je Sunset Beach, ale podľa mňa Sunset je tá reštaurácia. Či? Možno sa mýlim, neviem. V tejto pláži, my bývame tam niekde vzadu. Treba povedať, že táto pláž je taká smoliarská. Lebo sú je ovplyvnená nejakými prúdmi. Neviem, či to vidíte odtiaľto. A tie prúdy sem veľmi často vynášajú odpadky. Fľaše. To je topánka, plasty, a toto je sklenená fľaša, nádoby na jedla, lyžičky plastové, všetko možné a ono to končí na tejto celej pláži. Ja vám ukážem niektoré miesta. Pozrite, ono to vyzerá jak raj, ale prišiel človek a takto to dopadne. A ono je to dosť veľký problém vo svete a začína sa to každým rokom viac a viac zhoršovať. Dokonca čo som počul na tejto pláži, a už aj striekačky, že nemocnice normálne nahádžu striekačky do vody a potom končia na pláži. No. Takže pôjdeme tam ďalej tú pláž si ukázať. Ale vyzerá to nádherne podľa mňa, no, len tie odpadky. Teraz je príliv, tá voda väčšinou býva ďaleko odtiaľto. Je tu veľa pevniny vidieť, tuto na týchto miestach. A čo som si všimol na tej pevnine, ona sa ťahne až tam niekde k tomu molu. Behajú psi, ako keby hľadali mŕtve ryby. A jedli ich potom. Viackrát, keď som išiel po tejto ceste, a voda bola nižšie, som videl tam behať psi. A podarilo sa mi tu natočiť aj taký krátky západ slnka, tak vám to dám do prestrihu. Aha, to prišiel, už prišiel aj Erik. Jaj? Ďalšiu vec, čo sme sa dozvedeli, my sme išli traja na skutri. A Gina nám ukázala v prekladači, že tu je zakázané chodiť traja na skutri, že za to je pokuta a môže byť problém s políciou. Pozrite, topánka. Bordel. Takže už chodíme iba dvaja na skútri, preto ja som sem prišiel peši a oni prišli na skútri. A preto už bude pre nás aj dobre, keď Ginu tuto vysadíme pri tom pontone na autobus, nech ide do toho mesta, ktoré je vzdialené 23 km, aby sme sa mohli presúvať konečne
dvaja na bicykli. A vidíte, oni je cez 30 stupňov a ona má dlhé rukavy aj gate. Nechcú sa opalovať, nechcú byť tmavší. How many brother sister? One? N? Three. Yeah, good. Čavengu je tá pláž oveľa krajšia, ale tu zase ten výhľad je lepší kvôli tým ostrovom. Áno. Čavengu nevidí žiadne ostrovy. A ďalšia vec, čo sa mi tu trochu viac páči, že tie stromy sú úplne... Áno. Že tam máš tu, tam je tá pláž široká. Hej. A tu hneď rovno stromy idú ako keby do vody. Len tuto mi to príde také neobývané. Že... Nie je to tu udržiavané. Hej. A tu sú iné prúdy. Pozri, aké odpadky sú tu. To si všimol, ne? Že vraj striekačky tu často je vidieť. Pláška, hej. No. V Kambodži na pláži máš ráno takto supermarket vyplavený. Hej, tam nájdeš úplne všetko. Tyko, pozri, tu je lyžička. Niekto zjedol polievku a teraz toto skončilo. Tu pláštička. Kelimok. Tu je nejaký živočík mŕtvy. Sáčok. Kruko. Možno aj preto nie je táto pláž až taká turistická, lebo často tu vyplavuje, no. A pri tomu tu nájdete takéto pekné miesta, bary. Aha, už tu máme aj nejakú predavačku, jaké zrkadlo pekné. Hello. Aj posed. Hello, you have only drinks, yeah? Drinks, yeah? Také lavičky. Pred pár mesiacmi sa rozmohli také mini videá na sociálnych sieťach, že nekonečne schody do oblakov. A ono to tuším z Číny, čo som videl na takom vysokom kopci. A teraz to vydávam už aj v Tajsku. Pozrite. Tu tam sa postavíte. Hej. Erik sa tam teraz ide postaviť, či nie? Včera ty si pokecaš so psíkom. Pozrite, psi jak nás furt prenasledujú. A koľko ich tu je, že? Ale akože pekné to tu je, no. Gina, come here, photo for you. Sa bojím vyššie, musíš ísť týmáka. Poďme hore sa pozrieť. Dúfam, že sa to neprepadne. Tu už to musí mať silnú konštrukciu. A je to zo železa. Teraz ak by som padol, tak to, no, budem dolámaný, ak by sa to odlomilo. Drží to? Ty vole. Ja sa nebojím tej výšky, ale bojím sa, že sa to odlomí. Padnem vlastne z výšky asi 4 metrov. Pozrite. Pekný výhľad, no. Tie ostrovy tam akurát pripláva. Nepripláva, tam asi rozširuje. A ten vodu vo vnútri, to dno. Gina, come here. Make picture. To je Gina, ktorá vyšla na schody. Pozrite, jak tam stojí. Schody do neba. Jak to je najlepšie? Neviem, ak už ak robia tie selfiečka, ale toto vyzerá na dobrý záber. Len nie je moc vidieť do tváre. Ukáž, nejde na slnko. Takéto schody. Neviem, či to je kosťaž. Toto aj nemusí byť kosť. Môže byť iba taký falzifikát. Ja som chudáka psa namnadil na niečo, na nejakú atrapu.
Ja sa nebojím výšok, len som sa bál, že sa to, vieš, že to padne. Chcel by som sa aj pohojdať na túto hojdačku, ale nejaký vlk tu spí. Nebudem vadiť, keď si sadne. Au, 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 au. Pozrel tak zle na mňa. Oni majú také, tieto pouličné psi niekedy vám dajú také vražedné pohľady. Dosť. Odpočívajú v tieni. What is it? What is it? What is it, Gina? I don't know. You don't know? You go and sit here? No? Yeah? No a ako zle to tu je s tou plážou, to môžete vidieť tu, tam vzadu. Keď prídu nejaké odpadky na tú pláž, tak občas to niekto pozbiera, hej, ale túto. Odtiaľ toto nemá kto, pozrite na to. Dokonca neviem ani čo tu, nejaká pena tu je, alebo... Nemá to už odkiaľ, jednoducho je to tu dole a tu málo kto sa bude prechádzať a zbierať to, hej. Pozrite, koľko odpadkov. To je možno nahromadené za niekoľko mesiacov, možno rokov. Neuveriteľné. A ono vraj údajne plávajú obrovské odpadkové ostrovy už po celom svete. Ja som niečo len tak na chvíľu zbežne na internete si o tom pozrel, že už takých 7 veľkých ostrovov je. Každý je také nejakej inej časti sveta. A jeden z nich, alebo dokopy všetky, už majú väčšiu rozlohu ako Spojené štáty americké. Tak to si predstavte, že odpadkový povrch na mori o veľkosti Spojených štátov amerických niekde pláva, hej. Ale ja by som povedal, že to bude skôr, že všetky odpadky dokopy tvoria odpadkovú plochu na mori, na moriach, vo svete a oceánoch o veľkosti Spojených štátov amerických. A nikto s tým nič nerobí. V tomto našťastie my Češi a Slováci máme v podstate také čisté svedomie, lebo nemáme moria ani oceány. Jedine, že by ste to robili bordel niekde na dovolenke v Chorvátsku. Pozrite, toto je úplný taký roh. A z tohto rohu sa to asi ťažko dostane preč. Opäť kopec z plastu. A toto sú dôvody, prečo tu majú dobre pokrytie internetu a rýchly internet. Samozrejme, keď už idete ďalej od tohto miesta, mesta, tak už je to slabšie, no. Že často chytáte iba 3G-čko alebo vám preskakuje na 3G-čko. No my ideme konečne odprevadiť Ginu, že vraj niekde tam, kde je to druhé molo, lebo nie z tohto, ale tam chodia autobusy. A ja sa musím takto presúvať peši, lebo už nechceme riskovať problémy s políciou, že ideme traja na skútri. A my sme traja. Takže, ale aspoň pozrite. Pekné záhradky tu majú, pláže, tieto palmy. Snažia sa približovať Európe aj týmito umeleckými dielami na rozličných miestach. Samui Love Station, čiže samujská
zamilovaná stanica alebo stanica milencov. Takže keď ste zamilovaní, tu by ste mali ísť a poboskať sa tam. Alebo aspoň vyobímať. Ale popri tom určite nepozerajte sem, tuto dole. To neodporúčam. Mohlo by vám to pokaziť pocity a nálady. A jednou z možností, čo môžete robiť v prístave, keď čakáte na loď alebo na autobus, je čo? Zacvičiť si. Môžete si tu aj zacvičiť. Máte tu posilovacie nárade, ale neviem, či to nebude trochu vrele. OK, to je namalované. A toto? No, to už trochu páli, trochu viac. Wow, som prekvapený. Nie je to ani vrele vôbec. Dobrý materiál alebo dobrá farba. Vysielaný som na konci mola, pozrite, koho som tu opäť objavil. Ginu s Erikom a za 80 bátov žoraj si vybavila toto autíčko. To je za 2 eurá. 20 km a jazda 25. A to je kedy? Za 18 minút. Výborne. Super, perfekt. How to say in Thai, I love you? In Thai. In Thai. Chan Na Kun. Chan Na Kun? Yes. Chan Na Kun. Okay, okay. Teraz skúšame hovoriť do prekladača po tajsky, že milujem ťa. Čiže Chan Na Kun. A všelijaké čudné slova nám to vyskakuje, len nie milujem ťa. Tak ideme na to. Chan Na Kun. Chan Na Kun. No teraz to preložilo, že som farmár tých morských plodov, šrimpov, tak sa volá. Kin Tun Kun. Kip? Kip? Kip Tun Kun. Ko? Kit? Chýbaš mi, ty už to vieš dobre. Kip Tun? Kit Tun Kun. Kip Tun Kun, daj teraz mne. Kip Tun Kun. Žartový klip, no, že miesto, chýbaš mi, som povedal žartový klip po tajsku. Kip Tun Kun. Čiže miesto miluje, Kip Tun Kun. Kip Tun Kun. Kip Tun Kun. No teraz ja. Kip Tun Kun. Ešte raz. Kip Tun Kun. Kit. Kip. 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 Kit Tun Kun. Kit Tun Kun. Slečná je. No, dobre, teraz ti to nevyšlo. Kit Tun Kun. Preto vrátiť. Zjono to prd. 20% na úspešnosť, že poviem správne. A teraz vy si môžete doma skúšať, že milujem ťa a chýbaš mi. How to say I love you? I love you. Say I love you. Pom Na Kun. Pom? Pom Na Kun. Yes. Okay, and I miss you. Pom Na Kun. I miss you. Kip Tun Kun. Čiže Pom Na Kun a Kip Tun Kun. A môžete si, že čo vám preloží slovník. No? Pom Na Kun. Tu ste to mali od tajskej ženy po tajsky. No. A pravdepodobnosť je veľmi nízka, že sa vám to poradí. Pom Na Kun. Ty rak miláčik.
A vieš, ak si to zapamätáš, ty je čaj, rád je potkám. Po anglicky, čiže ty rád. Ty rád. No, ty rád. Rád má byť krátky, musíš to rýchly. Ty rád. Ty rád. Rak. Rak. Ty rak. Oh. Naozaj? Naozaj? Ty rak. Ty rak. Ty rak. Rak. Ty rak. Ty rak, jak ten oni. A odkázal. A niekto nám tu povedal, že príde král. Ale že tu má prísť teraz král. Ale nechce sa mi čakať a nejak moc tomu neverím, no. Všetky tieto autobusy, mikrobusy a taxíky tu čakajú na turistov, ktorí prišli z lode. Pozrite, prišla loď, dovalili sa turisti. Áno. A teraz čakajú na ľudí. Pozrite, koľko ich tu je. Poď. Z tejto veľké lode, trajekt, aj auta prišli. A už je tu boj taxikárov o fleky, o zákazníkov. No tu už niekde ideme, dole no, tam doprava. Že tu parkneme, či idem cez to? Tu mi ukazuje, no. Premiesnili sme sa z toho móla, čo bolo tam niekde úplne vzadu, skútrom až sem. A v pláne sme mali ísť tuto niekde po tej pláži, lebo tu je hneď cesta, kúsok odtiaľ, to je cesta, tam má byť nejaký bar, áno. Ale neviem, či to nemajú updatované, alebo čo. Ale boli tam nejakí vojaci, nejaká brána, takže... Thank you. Tak sme sa začali vrácať po ceste, túto kúsok, a našli sme tu nejaké pekné miesto, zvonku to vyzeralo byť. Človeče, že poďme sa pozrieť, že tu bude možno tiež nejaký bar. A hneď pri vchode bol nejaký dôchodca anglický, sa nás pýtal, že či hľadáme ubytovanie, že nie, že skôr niečo na posedenie. Aha, toto je on. Že ten bar tu není bar, ale ak chcete, tak vám donesem, že choďte si sadnúť a vám donesem nejaké piva. Ale nakoniec je tu aj bar, že? No, slečna nám donesla, no. A pozerám, pekný bazén, všetko, chatky. Hej, pozrite na ten krásny bazén. Aj tu v bungalovi. Tu pozrite, krásna pláž. Nám tam zdvihli nejak cenu na tom ubytovaní a strašne mi tam chýba bazén popravde. Ja tam nemám bazén, ináč to tam vyzerá perfektne. Tam, kde teraz bývam. A som hneď tiež vedľa mora. Ja bývam tuto niekde tam v tých končinách, teraz aj s Erikom. Tam niekde býval Radek a toto je Nikki Beach. Hej, a každý deň toto tu mať, sa zobudzať, vždy sa plesnú do bazéna, porobiť si robotu na počítači. No a poďme pozrieť, lebo vraj tieto chatky sú na prenájom tiež. Kokso. A takto hneď rovno s výhľadom na more. A že stojí nejakých 25 eur na noc, 30. Tak to asi pôjdem aj rovno omrknúť, lebo možno sa tu ešte zdržíme v tejto, na tejto pláži 1-2 noci. To môže byť zaujímavé. Ideme si dať pivo a omrknúť izbu a konkrétnu cenu. Čo nám povedia, čo nám ponúknu. A Erik si tiež kúpil GoPročku, som poradil a bude tiež natáčať so mňou na cestách. A Dogo, ďalší hladný Dogo tu behá. Ďalší. Ďalší je? Aha, tu v tejto Ázii proste tie pouličné psy, to je štandard. No. U nás to môže, a tento vyzerá ako vlk, človeče. Tak ideme pozrieť tento rezortík, v tomto vlogu ešte nebol žiadny. Ideme pozrieť tu s výhľadom na more, rovno. Neviem, či som ešte mi ukazovali niekedy takúto
Iba tú Radekovú asi izbu, čo bola tak blízko. Toto vyzerá dobre. No, môže byť. Len tu sa asi nevyspíme, dvaja. Potrebovali nejakú posteľ pre teba. And how much is this room? 4,500 base. Aha. To je trošku iné. Aj mi bolo podozrivé, že za tú cenu túto izbu by si mal. Nič, toto je mimo nášho limitu. A tu je jacuzzi, je? Je zakrytá. Máte jacuzzi a táto izba je za 4000, ale na Agode je lacnejšia určite. Len tu máš vedľa, vidíš. Tu je takto vyzerá tá jacuzzi. Vedľa je voľná. A máte tu aj schodiky. OK. Ja neviem, koľko ste na Agode, určite lacnejšia. Ja dám link do popisu a poďme pozrieť tú druhú lacnejšiu izbu. Mne ide hlavne o ten bazén, hej. Ja nepotrebujem mať až zase CVU, za to si je špeciálne nejak priplácať. Samozrejme je dobré, keď to máš. OK, OK. Akože, ale toto je naozaj veľmi návodný. Ale to je vysoká cena podľa mňa. Za to, čo ja som videl všetko, tak je to moc vysoká cena. A máš tu aj pracovný stôl, ladničku, všetko, hej. Zase tá výrivka ti strašne stúpa na cenu. Hej. S výhľadom priamo vlastne z vlastnou plážou, s výhľadom na more výrivka. Hej, je to pravda, len videl si tú výrivku? Mne sa nejak moc nepáčila taká. A možno keď sa to naplní vodou, to je načo vyzerá. Tak ideme pozrieť ešte tú lacnejšiu. Aha, to čo je? Kamaráde, a oni sa pália. Pália to za korytačky. A to kam ich dali, túto chudáci, furt dokola chodia, akože? Tak to vyzerá, no. To celý život akože iba chodia dokola, hej? Aspoň nech mali na nejaké dynamo napojiť, vieš, že nech robia... Kúše? Nebudú nejaké 10 ročné, toto už budú mať niečo za sebou. Do they bite? Yeah. Yeah? Pozor, lebo oni majú také vystreľovacie krky. Niektoré ti aj prs odkusnú, ale toto nie sú oni. Too heavy, yeah. Mm. And they walk all the time around, yeah? Yes, sir. Oh no, what a boring life. No, sometimes my friend take them to up there and walk and then they fall down here. To sú možno preteky, víš, že on chce predbehnúť, to je Schumacher a Häkkinen. Čo? OK. Say hello. Okay, and for the next, I will show the type of the pool room. Okay, thank you. Ideme pozrieť izbu priamo, že budeme pri púle. Tak som zvedavý. And how much is that room? 2,500. Stále nám ukazujú tie drahšie. Táto by mala byť, koľko hovorí, 2000 batov? 2,5. Aha, to je niečo podobné úplne v podstate. Kámo, tu je teplo. A aircon je. Hej, a máš tu aircon. Toto je čo? Nič, výhľad. Ten výhľad není bohýco teda. Ten bazén je fajn, ale tá cena, čo ja viem. 2500 je prestrel podľa mňa. Hej, hej. Je to tu nejaký prestrel podľa mňa, celkovo. Pozrie tú najlacnejšiu, ale toto sa mi páči, tu každý deň si popíjať, pracovať na počítači, dať si ten počítač a v izbe vlastne sa iba vyspať, hej, v bazéne byť, na výlet. Čiže ďalší nejaký budget, ho to by som nazval, za 800 bato cez Agodu, dám link do popisu. 800 bato to je 24 euro snaď. 22. No, na noc. Čiže toto je za 800 bátov. Úplne super. V pohode? Úplne super za mňa. Aj posteľ, aj toto. No. Pracovný stôl tiež, keby mi nestačil.
Dva. No. A výhľad máš na cestu? Či zabednený, na stín? Zabednený, on je do boku, tam je cesta. Do boku. Tu máš vlastne nejakú terasu? No, to je nič, tam môžeš drepovať, alebo nič. Není tam ani stolík, ne? Čo ja viem ako... No, čo? Štandard, nie extra. Standard. Standard, a máš tu aj takéto, vidíš, posed. Ale keď si kúpime stan, tak ja tak budem platiť napríklad 500, budem na posteli a ty budeš tu za 300 v stane, čo povieš? Premiesnili sme sa na posledné miesto našej zastávky a kúsok od neho, pozrite, opičiaci dvaja na reťazach. Ale sú nebezpeční občas, lebo keď im dáte šancu, on nohu sa natiahne a zoberie kameru. Tam je ďalší opičiak. Agresívne opice. Pozri, keď pôjdem bližšie. Už otvára zuby. To sú neni klasické opice. Sú. Hej. Aha. Tam je nejaká reklama v tajčine, ale nerozumiem, čo to je. Toto sú klasické. A neviem, prečo opice, ich tu majú podľa teba. Prečo ich tu takto majú? Neviem si predstaviť, ale podľa mňa toto bude taký mladý orang, tam to nebude opica. Pozri, aké má zuby. Zuby. To nemá rád, keď vytar zuby na ňo. A nemôže teraz nič, no. On by sa najradšej doškrabal, zautočil, ale... Aj krátku reťaz tam má, nejakú rýžu tam dostal. Všetko sledujú. Nechcel by som mať obojok na krku. Pred nami je... Ďalší temple, jak sa to povie po slovensky, neufurúnik, chrám, celý zo zlata, niečo sa tam deje. A opäť strom života, to sú vždy veci, ktoré nájdete pri chrámoch. Strom života, avatar strom, to podľa toho natočili ten avatar, vieš, ten strom života, sa dali inšpirovať. Zlatý chrám, kde mniši sú tam teraz. Mám informáciu, že v Čavengu je nejaký... Neskutočne veľký tento. Hej, pôjdeme aj tam pozrieť, no. Teraz sa modlia tí mnísi. Počuješ? Ďalšie miesto na modlenie. Tak u nás je, v každej dedine musí byť krčma a hospoda. Teda krčma a kostol, no. Tak tu pri každom chráme je škola a strom života. A psi ešte tu chýbajú. Tentokrát sú tu iba kohúty. Toto je jediný chrám, kde som zatiaľ psov nevidel, že by na mňa štekali. Že teraz jak odráža to slnko. A tu sa mi páči to, že sme hneď pri pláži. Akorát zapadá slnko. Pozrite, aký kľud tu je opäť. Pekné, kľudné miesto. Tu je škola, ktorá už je zatvorená, lebo už je koľko? Už je asi 6 hodín večer, o 6.30 zapadá slnko. A vidíš, to by sme mohli natočiť timelapse západu slnka. Dneska tam nie sú oblaky vôbec. A tu máme školu, ktorá je zatvorená. Už pár hodín zrejme. Pozrite, koľko čiar po motocykloch rodičia sem chodili. Tie školy vyzerajú lepšie ako u nás. Hej, majú ich také živšie, farebné, že? Una. Aj areály. Aj areály, no. Fakt, keď si to zoberieš ešte naše staré, také komunistické. No a tu je pláž, odkiaľ sa s vami rozlúčime a ukončíme tento vlog. Aha, aký pekný pozemok tu je, čo? No, už si tu len kúpiť pozemok. Toto ich volá pečka. Postaviť si dom pod tými palmami a... Tu sa možno aj niečo stáva, nejaká chata tu je. Pozrite na ten západ slnka. A sme na pláži a opäť tu sú zberači mušli alebo niečoho. No, koľko nájdeme odpadkov tento raz?
Toto je zase tá odpadková pláž, len... Zdá sa mi, že dneska to tu asi čistili. Je ich tu menej. O, tu začínajú nejaké zás plastové veci. Tu sáčok, uj. Tu ďalší kelímok, sáčok. Opäť odpadky, no. A taká krásna pláž by to bola, keby tu neboli tie odpadky. Občas ich tu niekto pozbiera, keď tu má niekto nejaký pozemok alebo nejakú nehnuteľnosť v okolí. Rúška. Rúška. Zase si vymysleli vec. Rúška. Lego. Pozrite, tu je Lego. Možno keby som prešiel celú pláž, tak aj pozbieram, urobím Lego stavebnicu. Pláša. Bez papierika vnútri. A odkazu slámka. Je tu bordel. Takže začína sa už aj to more fakt rapidne znečisťovať. Už to nebude to, čo to bývalo. Mám pocit, že už iba tie rezortové pláže budú čisté a ostatné ostane špinavé. Lyžička. Toto sú azijské lyžičky, tajské. Takže to musí byť tu niekde z okolia, no. No a to bolo podľa mňa s týmto výhľadom a s týmto západom slnka. Odo mňa na dne všetko. A ja aj s Erikom sa s vami lúčime. Čaute.